Dopodrobna. Spravodajský podcast Rádia Express. Voľby, ktoré majú už vopred jasného víťaza. Rusi si budú voliť hlavu štátu na ďalších 6 rokov a nič nenasvedčuje tomu, že by ich mal vyhrať niekto iný ako Vladimír Putin. 71-ročný prezident ovláda ruskú politiku už štvrťstoročie. Dá sa vôbec hovoriť o slobodnom hlasovaní? Ako ovplyvní prezidentské voľby nedávna smrť kritika Kremľa Alexia Navalného? V podcaste Dopodrobna sa o situácii v Rusku budem rozprávať s odborníkom na túto krajinu a komentátorom Českého rozhlasu Plus Liborom Dvořákom a tiež s prezidentom Inštitútu pre verejné otázky Grigoriom Mesežníkovom. Vítajte pri počúvaní. Pekný deň z podcastu želá Dominik Matulaj. Dopodrobna. Prezidentské voľby v Rusku budú trvať 3 dni, od 15. do 17. marca. Pôjde o prvé voľby od zmeny ruskej ústavy, ktorá fakticky umožnila Putinovi kandidovať už tretíkrát po sebe. Celkovo sa tak bude o funkciu uchádzať 5. raz. Muž, ktorý rozpútal krvavú vojnu na Ukrajine, nečelí žiadnej skutočnej konkurencii. Podľa februárového prieskumu spoločnosti Russianfield má Putin podporu 74%. Druhý najsilnejší kandidát Vladislav Davanko má podporu 5%. Opoziční kandidáti Boris Nadeždin a Jekaterina Duncovová neboli k voľbám pripustení. Politolog Grigori Mesežníkov hovorí, že všetko je už dopredu jasné. Voľby v Rusku od roku 2001 neboli slobodné ani demokratické. Vieme, kto tieto prezidentské voľby vyhrá. Je to človek, ktorému sa podarilo zmanipulovať nielen teda volebný proces, ale v podstate vynulovať svoje predchádzajúce volebné obdobie, keď bol zvolený tiež v neslobodných voľbách. Je to terajší prezident. Tá volebná kampaň je rovnako fraška ako tá voľba. Samozrejme, terajšia moc pripraví také výsledky, ktoré potrebuje, ale dôležité pre ňu je aj to, že bude nejaký obraz, že naozaj ľudia pôjdu voliť, čiže hlasovať, aby televízie prinášali informácie, že voľby prebehli, pretože ak by teda ľudia zostali doma, tak potom prezentované, publikované výsledky o veľkej účasti a o veľkom víťazstve Vladimíra Putina by pôsobili minimálne veľmi nedôveryhodné. Takže potrebuje režim, aby vznikla taká, ako oni hovoria, televízna kartinka, čiže obraz, ale tie výsledky sú už vopred dané. Vyhrá s veľkým odstupom Vladimír Putin. Je tam niekoľko rovnako fejkových protikandidátov, ako samotné voľby sú fejkové. Sú to zástupcovia tých parlamentných strán, takmer neznáme postavy. S Mesežníkovom sa zhoduje aj Libor Dvořák. Komentátor Českého rozhlasu Plus povedal, že predvolebná kampaň v Rusku vôbec nie je zaujímavá. Možná, že isté oživení do toho přinesla ta náhlá smrt Alexeje Navalného, s kterou si spíše myslím, že nikdo nepočítá, protože i když považujeme prezidenta Putina za Navalného vraha v celku právem, tak bych řekl, že takhle si to nepředstavoval, protože pro ty volby je to vlastně spíše komplikace. A když si uvědomíme, jakou demonstrací se najednou stal Navalného pohřeb a ty dny následující, kdy přicházeli na Borisovský hřbitov neustále noví a noví fanoušci Alexejovi a neustále zavalovali ten hrob metrovou závějí květin, tak to bylo pro režim spíš horší než lepší. Ale to byl tak říkajíc jediný vzruch, který se odehrál během toho, čemu bychom za normálních okolností říkali předvolební kampaň. Zkrátka dobře, Putin se znovu stane prezidentem a patrně by bylo jednodušší, kdyby se sám jmenoval, než kdyby podstupoval tenhle ten volební cirkus. Vyzerá to tak, že voľby naozaj vyhrá Vladimír Putin. Na čo je potom potrebné takéto trojdňové hlasovanie, ak je víťaz už tak či tak vopred známy? Áno, to je samozrejme veľmi dobrá, veľmi dôležitá otázka, ale ono je to tak, že tá kremelská prezidentská kancelář vlastne si už niekdy v loni na podzim přece vzala, že v tých voľbách musí být minimálně 80% účast a minimálně 80% z těch, kteří k urnám přijdou, musí vhodit své
hlasy Putinovi. To jest, tady jde o to, jak vám to tyž tak víceméně pokoutně vysvětlí lidé, kteří jsou jaksi insidři v té kremelské prezidentské kanceláři. Ten mandát musí být hodně silný, možná o to silnější, oči jasnější, že Putin stejně panuje nikoli jako všelidově zvolený prezident, ale jako čistý diktátor. Nevzniká pri trojdňovom hlasovaní väčší priestor na korupciu alebo na manipuláciu? Samozřejmě, ty hlasy leží ve volebních urnách 2, 3, 4 noci, v tomhle případě tedy 2. Takže ta manipulace je o to snadnější, ale tentokrát k tomu režim dodal ještě další vynález, a to je elektronická volba. Možnost elektronické volby už dnes existuje ve třetině regionů současného Ruska a třeba takoví voliči, jako jsou zaměstnanci rozpočtové sféry, jsou přímo nuceni k tomu, aby volili elektronicky, protože tam se na těch počítačích samozřejmě fixuje ještě snáz než přímo ve volebních místnostech a volebních urnách. Aká je skutočná popularita Vladimíra Putina medzi Rusmi, sa podľa Mesežníkova ťažko dá odhadnúť. Samozrejme, že produkujú nejaké tieto výsledky rôzne agentúry, ale napríklad aj taká spoľahlivejšia agentúra Levada Centrum, ktorá určite samotné prieskumy nemanipuluje, naopak robia tam profesionály, ale ľudia odpovedajú v takýchto prieskumoch bez ohľadu na to, či je to nejaká solidná agentúra, alebo iba nástroje nejakej propagandy, vždy odpovedajú primerane tým okolnostiam. No tak viete si predstaviť, že by človek, ktorému zavolajú a opýtajú sa ho, či podporuje Vladimíra Putina, či má dôveru Vladimír Putinu tohto respondenta, že by odpovedal negatívne. Tak ľudia sú skúsení, pokiaľ ide o to, ako režim odstraňuje akýkoľvek prejav nesúhlasu. Ľudí trestajú za statusy na sociálnych sieťach, dokonca za lajky na sociálnych sieťach. Takže podľa tých prieskumov, ktoré sa publikujú, Vladimír Putin spoľahlivo tie voľby vyhráva, ale nemá ani protikandidáta. Pán Dvořák, majú podľa vás ľudia strach neísť k voľbám? Určitě, určitě, protože musíme si uvědomit, že ti vzpůrní a nepokorní jsou už dávno v Evropě, nebo minimálně v takových zemích postsovětských, jako je zejména Gruzie, ale také třeba Kazachstán, kam se Rusové snadno dostávají. No a ti zbývající jsou lidé, jak bych to řekl, nechci jim škodit. No ale dejme tomu nestateční anebo jednoduše málo majetní na to, aby si mohli dovolit někam utéct. A takovýto lidé samozřejmě v takovémto režimu, který se nerozplakuje své odpůlce přímo zabíjet, podeď by se nebáli. Dopodrobna. Vladimír Putin sa do histórie zapísal ako bývalý agent sovietskej tajnej služby KGB, ktorý rozpútal najväčší pozemný konflikt v Európe od konca druhej svetovej vojny. Na Ukrajine si vojna vyžadala už desiatky tisíc obetí. Rusko sa následne začalo vyhrážať použitím jadrových zbraní. Hrozbu zopakoval šéf Kremľa pred pár dňami. Vladimír Putin označil vstup Fínska do NATO za bezvýznamný krok. Napriek tomu posiela Rusko do blízkosti svojich hraníc s Fínskom vojakov a zbraňové systémy. Západ navyše varoval, že Rusko je pripravené použiť jadrové zbrane, ak bude ohrozená jeho suverenita. Libora Dvořáka a Grigoria Mesežníkova som sa pýtal, čo sa dá od Putina očakávať v prípadnom ďalšom funkčnom období. Víme, že súčasťou ruské vojenské doktríny je, že Rusko může své jaderné arzenály použít i v situaci, kdy není samo napadeno jadernými zbraněmi, může je použít tedy dle svého vlastního přesvědčení už ve chvíli, kde je ohrožena samotná existence Ruska. Jenomže o tom rozhodnou právě tací, jako je Putin, a o to je vlastně celá ta situace toho státu nejistější, dokonce bych řekl labilnější.
po v podstate zmanipulovanej ústave, ktorá bola schvaľovaná tiež nelegitívnym spôsobom. Vladimír Putin teraz môže byť v tejto svojej funkcii do roku 2036. Takže do roku 2036 okolitý svet môže počítať s tým, že táto agresívna moc bude pokračovať svoje geopolitické výboje, bude sa angažovať v rôznych vojenských konfliktoch, bude sa snažiť naďalej ničiť Ukrajinu, rozkladať Európsku úniu. Proste tam, kde vidí nejaké príležitosti pre seba, tak táto veľmoc sa bude snažiť o nejaké zisky. Nedá sa vylúčiť, že aj zisky územné, či už anexiou tých území, ktoré doteraz spolupracovali ich teda kolaborantské vlády s Ruskom, ako napríklad Abcházsko alebo Južné Osetsko. Alebo bude sa pokúšať o nejaké iné konflikty, kde by mohli napríklad svoje pozície upevniť zastupcové tejto mocenské korporácie, tak napríklad sa hovorí o Podnesterskej republike ako nikým neuznané. Takže toto bude základné smerovanie, čo sa týka nejakých vonkajších prijavov a čo sa týka vnútorných, tak samozrejme režim bude iba represívnejší a to, čo sme boli svedkami v posledných rokoch, všetky tie kauzy s represiami, násilím, možno, že dokonca aj s odstraňovaním oponentov, ktorí vôbec už nie sú nejakou politickou pozíciou, iba názorovými nejakými supermi, tak toho bude, takýchto kauz bude pribúdať. On má momentálne 71 rokov. Myslíte si, že už pripravuje nejakého svojho nástupcu, alebo čo by sa muselo stať, aby Putin už nebol prezidentom? On sám se vlastně na ten ruský trůn dostal jako Jelcinův nástupce, jaksi jakoby vyprojektovaný jako ideální, loajální následník. On tento úkol splnil jako vůbec první prezidentský dekret, vydal dekret o beztrestnosti prvního ruského prezidenta. Právě proto vlastně se do toho úřadu dostal, aby Jelcinovi a jeho rodině zaručil beztrestnost, ale to bylo všechno, co pro Jelcina udělal. Putin sám na svém vlastním případu chápe, že vlastně nebyl loajální nástupce, který bude šedou eminenci tatíčka Jelcina poslouchat, ale zkrátka dobře, když splnil ten základní úkol, tak se na milého Jelcina jednoduše vykašlal. Právě proto si myslím, že u tohoto vědomí Putin nevěří žádnému možnému nástupci a pokud možno bude do poslední chvíle vládnout sám. O prezidentských volbách v Rusku som sa rozprával s odborníkom na túto krajinu a komentátorom Českého rozhlasu Plus Liborom Dvořákom a tiež s prezidentom Inštitútu pre verejné otázky Grigoriom Mesežníkovom. Ďakujem, že ste nás počúvali. Z podcastu Dopodrobná pozdravuje Dominik Matulaj. Počúvali ste podcast Dopodrobná, ktorý pre vás pripravil spravodajský tím Rádia Express. Ďalšie epizódy nájdete na Podmaze a vo všetkých podcastových aplikáciách.